Odchádzam na turné do Bosnej a Hercegoviny, ktorý tentokrát platí federácia. Vyšiel som na balkón po tréningu, že idem si vyvesiť veci. Fú, taký smrad tu je, to som ešte nezažil. Ale ani ne, že smrad, ale aký by som cítil síru. Hús. Mesto plné barbershopov. A hlavne tí, čo už boli v Bosne, tak vedia, že tu sa fajčí všade. Originál, že všade. V reštaurácii, v hoteli, všade. Nie som prvýkrát v Bosne, ale som z toho zarazený furt takisto. Dneska sme sa mali dozvedieť, že s kým a kedy boxujeme. 4 krajiny majú nejaký problém s vízami, takže losovanie sa posúva až na zajtra a zajtra budeme vedieť, že kedy a s kým vlastne boxujeme. Už som prišiel na to, že to tak smrdí, jak síra. Sú tu nejaké termálne pramene, ktoré by mali smrdieť a vlastne aj kúpele. Toto je celkom zábavné, že všade sú tu psi. Tak samozrejme, budem boxovať znova s najlepším. Som rád, keďže toto je stále ešte len tréning. So Srbom, ktorý je síce Rus. Srbi mu dali občanstvo. Sa s ním poznám, je to niekoľkonásobný majster Ruska. Porazil obrovských boxerov, ako napríklad aj finalistu olympiády. Let's get ready to rumble. Po zápase. Prvé kolo bolo také, že som nevedel, či je to moje alebo jeho. Bolo to veľmi rovnané. Druhé kolo som si bol už istý, že vyhrávam ja. A asi 30 sekúnd do konca druhého kola som dostal úder, ktorý ma posadil. A to sa to ukončil. V olympijskom boxe to funguje tak, že sa extrémne dbá na zdravie športovca. To znamená, že ako náhle dostaneš nejaký silnejší úder, tak si hneď počítaný.
To počítanie nemá žiadny vplyv na výsledok toho kola, to znamená, že kľudne môžeš byť dvakrát počítaný za kolo a to kolo môžeš vyhrať, je to úplne inak ako v profi. Takisto v profi, keď sa postavíš zo zeme a chceš boxovať ďalej, tak ťa pustí, ale tu tak nefunguje. Ja som sa zo zeme postavil, ale rozhodne sa pustil ďalej. To znamená, že to bolo zapísané ako KO. Tým pádom mám 30-dňovú lehotu. Sa nemôžem zúčastniť kvalifikácie na olympiádu, ktorá bude za 2 týždne v Taliansku, na ktorú som trénoval, na ktorú som sa pripravoval a na ktorú som sústredil všetku svoju pozornosť. Ťažko sa mi to rozpráva, mám v sebe strašne veľa emócií. Strašne veľa vecí mám v hlave. Prípada mi to, ako keby mi vesmír hovoril, že David, ty chceš na olympiádu? Najnižšia ťažká váha na svete. Všetci tvoji protivníci majú plat. Všetci celý deň len trénujú. Majú okolo seba špecialistov na box, regeneráciu, na stravu a čo ty chceš s tým brúškom na olympiáde? Ako keby sa ma vesmír pýtal, čo všetko som ochotný preto spraviť. A hádže mi pod nohy takéto obrovské polena, ktoré sú fakt, že veľké šúpy na psychiku. Milý vesmír, keď si myslíš, že to zdám, to ma ešte dobre nepoznáš. Zase nový deň, to znamená, zase ideme makať. To, čo sa stalo včera, nikdy nemôže ovplyvniť to, čo bude zajtra. Včera som sa trošku opustil, nakúpil som si po dlhom čase pičoviny. Som chcel trošku potlačiť moje emócie, som nakúpil sladkosti. Keď som sa dneska ráno zobudil, tak som vedel, že si dám dneska na piču. Práve som odbehol polmaratón, bolelo to, bol som extrémne smedný po tých sladkostiach. Dobre mi tak, asi je to úchylka pozerať sa na vlastné dno, ale to nás robí silnejšími. Našiel som tu nejakú opustenú budovu, pravdepodobne hotel, alebo možno nejakú nemocnicu, lebo hneď vedľa je nemocnica. Tu som našiel ďalší opustený dom. No a tu sme sa išli pozrieť do centra Sarajeva. Navštívili sme aj vojnové múzeum, ktoré malo veľmi temnú atmosféru.
Chcel som sa aj zostrihať, ale konkrétne z 8 barbershopov sa dalo platiť kartou v 0. Normálne v Burger Kingu človek, ktorý proste robí za kasou, tá sedí s cigaretou. Normálne kúkaš na to, že čo to kurva je? Proste Balkán. Proste tu fajčí každý a všade. Musíš mať cigaretu v ruke. Ináč si nikdož. V kategórii sme boli iba traja, takže som za túto prehru dostal dokonca aj takúto peknú medailu. Tu bola nejaká oslava počas našej večere a samozrejme nemohla chýbať cigareta ani u mladých dievčat. A teraz už len 9-hodinová cesta domov. Díky za pozornosť, čaues.